Čaute. Čaute. My sme chalani z kapely Plus Minus. Plus tu máme Ula. Plus tu máme Ula. Čaute. Ulozine kafe. Čaute. Čaute. Nachádzame sa v Malackách. Práve. A... Čaute. Čaute. My sme chalani z kapely Plus Minus. A chceli by sme vás pozvať na náš spoločný koncert s kapelou No Puls. Čaute, my sme chalani z kapely Plus Minus a chceli by sme vás pozvať na piatočný koncert s kapelou No Puls. Kde? Kde? Čo tam povieme vlastne? Nič, že ich pozývame na piatočný koncert. Tak ešte raz. No. Čaute. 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 My sme chalani z kapely Plus Minus. A sme slúbili Paťovi Kováčikovi, už druhý týždeň mu točíme pozvánku na koncert, ktorý bude teraz piatok 28. v Trenčíne v klube Lúč. Hráme tam teda na koncerte No Puls, ktorý vlastne krstia CDčko a hráme tam teda aj my, aj ešte iné kapely, na ktoré si teraz nespomeniem, tak dúfam, že mi to prepáčia, lebo šoférujem. Takže dojdite všetci sa zabaviť. Príďte. Bude rock'n'roll. Čaute. Čau.